Vítam vás pri mojom ďalšom videu, v ktorom by som vám chcel ukázať, ako je možné využívať sekcie pri práci s dokumentom. Pri práci na nejakej seminárnej práci alebo bakalárke, diplomovke sa stretneme obvykle s požiadavkou na číslovanie strán dokumentu, avšak obvykle je číslovanie robené tak, že prvá strana sa nečísluje, neberie sa do úvahy ani vlastne číslo tej strany, začína sa číslovať od druhej strany, tam kde mám rozdelenie dokumentu na sekcie napríklad. Toto by bola však prvá strana, druhá strana, tretia strana by mala byť tam, kde je obsah, a na štvrtej strane by sa mal začínať úvod. Keď si pozrieme na automaticky generovaný obsah, tak vidíme, že v podstate využívam v dokumente štýly a prvý štýl mám využitý pri úvode na strane 5, tak aj bez toho, aby som mal v päte alebo v hlavičke niekde číslovanie strán, tak Word automaticky vedel, že vlastne úvod je na 5. strane. Ja si to však teraz trošku prečíslujem, vložím konečne už číslovanie strán do spodnej časti a stalo sa to, že v mojom dokumente sa očíslovala aj prvá strana, ktorá bude tvoriť ako keby obálku nášho dokumentu, čelná strana, čelný list. Už je na ňom jednička, tu je dvojka a tak ďalej a naozaj úvod je na 5. strane. Úvod je na strane 5. Avšak obvykle v diplomovkách je prvá strana nečíslovaná, číslovanie sa začína od tejto ďalšej strany, kde by mala byť akože jednička, potom je 2, 3, obsah je teda 3 a úvod mi začína na 4. strane. No a s týmto číslovaním je obvykle problém, takže tu pomôžu tie sekcie. Pokúsim sa rozdeliť teraz môj dokument, ktorý celkovo vyzerá takto, na viacej sekcií. Tu vidíte v päte je stále napísané päta, nemám tu žiadne sekcie. Teraz sa postavím s kurzorom na stranu, kde mám obsah, lebo za touto stranu nasleduje úvod a tu chcem, aby začínala nová sekcia. Tak s kurzorom poďme za obsah, trošku to zväčším a na tejto strane vložíme novú sekciu. Pôjdeme na rozloženie strán, tu sú zlomy sekcií a ja si vyberiem možnosť nasledujúca strana. Vloží zlom sekcie a začne novú sekciu na nasledujúcej strane. Ťuk. No, keď mi to trošku odsunulo, nevadí, stlačím delete, vrátim ten úvod naspäť, ale keď sa pozriem do päty, tak už vidím tu, že na strane, kde je úvod, začína druhá sekcia. Teraz tento dokument rozpojím, lebo keby som zmazal teraz číslovanie strán na jednej strane alebo v jednej sekcii, tak vidím, že ono to je prepojené, je tu rovnako ako predchádzajúce. Tak sa bude správať aj prvá sekcia ako druhá sekcia. Teda keď zmažem číslovanie v druhej sekcii, zmazalo sa číslovanie v prvej sekcii. Už nemám číslovanie ani v prvej, ani v druhej sekcii. Takže poďme znova, tam, kde začína druhá sekcia, teda v úvode, vidím, že obsah je päta prvá sekcia, päta druhá sekcia. Vložím ešte raz číslo strany do spodnej časti. No a teraz je dôležité rozpojiť tieto dve sekcie, teda zrušiť prepojenie s predchádzajúcimi. Tu je tlačítko prepojiť s predchádzajúcimi.
vytvorí prepojenie v predchádzajúcej sekcii, aby hlavička a päta v aktuálnej sekcii obsahovali rovnaký obsah ako v predchádzajúcej sekcii. Ja to však chcem zrušiť. A teraz, keď pôjdem do prvej sekcie a zmažem číslovanie strán, tak v druhej sekcii by to malo zostalo. Takže druhá sekcia začína na úvode. Končí mi prvá sekcia tu, číslo nemám, druhá sekcia číslovanie je. Chcem však číslovanie nastaviť od strany 4, tak ešte tu zmeníme číslo strany. Formát číslovania začať od 4. strany. OK. Opustím späť tak, že kliknem niekde do stredu papiera a teraz už ten dokument je naozaj tak, ako som chcel. Prvá strana nie je číslovaná, teda to nie úplne na začiatok. Video návod nie je číslované, nie je, to bola prvá sekcia a začína sa číslovať teda v druhej sekcii. Mám tu stranu 4, lebo čelná strana sa nezvykne vôbec číslovať, potom sa už akože čísluje, ale číslo tam nie je znázornené, takže to je prvá strana, druhá strana, tretia a úvod mám na 4. strane. Keby som chcel ešte na konci vložiť jednu sekciu, lebo číslovanie obvykle ide po záver, respektíve to zoznam použitej literatúry a prílohy už nie sú číslované, tak ešte by sme mohli na konci vložiť ďalší zlom sekcie. Dám zlomy sekcie na nasledujúcej strane, znova deletom to vrátim. Keď sa pozriem do päty, mala by to byť už 3. sekcia, 2. a 3. sekcia. Rozpojím prepojenie a v 3. sekcii zmážem číslovanie. Takže číslujem len v 2. sekcii, 1. a 3. nie je číslovaná. Využiť sekciu môžem napríklad aj na to, že v jednom dokumente môže byť orientácia strany na výšku, ale potreboval by som jednu stranu, napríklad túto prílohu, otočenú na šírku. Takže tu mám 3. sekciu a pre túto stranu nastavím iné rozloženie, napríklad orientácia na šírku. A teda všade sú strany na výšku, len jedna strana je otočená na šírku. Ešte môžem využiť sekcie aj pri stĺpcoch, napríklad na strane, ktorá to je na strane 5, 8, v strane 8, mám tu nejaký text pripravený, ktorý by som chcel rozdeliť do stĺpcov. Tak označím celý text, ktorý má byť rozdelený do stĺpcov. Dám rozloženie strany, stĺpce 2. Vidím aj v hornom pravítku, že mám text rozdelený do 2 stĺpcov. Chcel som však tak, aby vzorec bol v jednom stĺpci a tento číslovaný zoznam v druhom stĺpci. To dosiahnem tým, že umiestním kurzor na začiatok textu, ktorý sa má začínať už v novom stĺpci. Vyberiem si zlom a dám zlom stĺpca. Teda po tomto zlome stĺpca vlastne začne text už v nasledujúcom stĺpci. A vlastne tento text sa mi presunul do nového stĺpca. Môžeme ešte využiť ďalšie stĺpce, ponuku ďalšie stĺpce, je tu čiara medzi stĺpcami, OK, dám si takúto čiaru medzi stĺpce. Keď som chcel pod tieto stĺpce písať ďalší text, tak môžem sa stretnúť s týmto problémom, že neviem opustiť tie stĺpce. Viete, že tie stĺpce sa mi tá čiara presúva a stále som v 2 stĺpcoch. A ja by som chcel teraz to napísať 2 vety na celú šírku, teda znova prejsť na jednej strane
z dvoch stĺpcov na jeden stĺpec. Tak tu znova pomôže zlom sekcie. Vyberiem si zlomy, ale dám teraz zlom sekcie priebežne. No tak, to musí byť. A v tej novej sekcii zmením znova na jeden stĺpec rozloženie dokumentu. A teraz by som už mal vedieť napísať text do celého riadku. Je tu ešte tlačítko domov a znázornenie tých formátovacích značiek. Tak vidíte, tu som vložil zlom stĺpca, tu som vložil zlom sekcie priebežne a dokonca zlom strany tam mám ďalej. Takže takto by som vedel tu potom znova písať text do dvoch riadkov. Zarovnanie pomocou horného pravidla môžem upraviť zarovnanie nového odstavca. Takže v stručnosti toľko o sekciách. Ak vám moje video pomohlo trošku, som rád. Stretneme sa možno pri niektorom z ďalších videí.